Na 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 na. Na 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 na. Tata, ty hráš to kilo? Tu zbraň, čo sme včera pozerali, ty máš kilo 11? Nie, nemám. All stations, green light. We're deploying to the war zone. Si pripravený? No jasne. Že je to mapa ešte väčšia. Veď sa mi teda nechcelo hrať. Je tu Superstore? Aha, tu máme Superstore a v zóne. Your team leader. Set a drop point for your squad soldier. Zadáme do Superstore. Tam bude veľa dopadať, lebo je to oranžové. To znamená, že tam sú extra one. Poviem, kedy skočíme. Oh. Ale takto som asi dobre skočil. No tak na streche budú fighty. Ja idem dole, ku dverám. Niekde. Dostal sa proste. A videl som toho typka. Hej, ideme za ním? Aha. Právo je. Tu nad nami je rovno, hej? Bacha druhý, hej? Poď za mnou, poď za mnou. Ja mám snajperku do riti. Dobre, už mám. Potrebujem platy nejaké. Ja mám 2. Vyhoď. Tu máš. Kryj dvere zatiaľ. Kde si šiel zas? Tu. Co nad nami, tak pozor. Hej. Pri zemi. Poď tu, za mnou. Za nami. Dobre. Ten bol dobrý. Ale mi sa zdal, že ho počujem. On tu chodil. Ešte sú tu ďalšie dve dvojice, hej? Ticho. Vnútri je strašne veľa ľudí. Poďme hore. Za nami ďalší, hej? Donútra. Aha. Prebijam. On bol oproti na streche. Aha. Áno, ja ho nevidím, ja som musel snajpnúť. Poď za mnou. Aha. Plátový vyhodím. Vezmem si. Dobre. Máme nálody, tak poď za mnou, hej? Hostile UAV in the area. Kde, za nami? Za nami? Poď. Áno. To budú možno cheatery. Čerta. Ticho. Poď za mnou, hej, stále. Aha. To je vonku ináč. Ja viem. To robiť nejdeme. Kde je shop? Tu je shop. Poď.
Aha, ty skúpil. You've got a loadout drop inbound. Ale tam zozadu dáva sniper, to je dobrý. Niekto na blízko už nám tu ide. Pod za mnou, pod za mnou, Ten pod má za mnou. platy. Zober si plat. Dobre, a čakaj. Vidím ho. Vyšiel zipkou hore. Čakaj. Vidím ho. Je po ňom. Selfa by Poď, si ideme na treba strechu. kúpiť. Ticho vľavo. Bude ešte jeden, hej? Squad made it to the safe zone. Gas is closing in. Poďme pokope, nerozbijeme z okna. Čo? Dobre, poď. Počul som ho otvoriť bedňu. Kde? Buď sa mi to Ticho. zdalo, alebo som... Zdalo. Vyhoď peniaze, kúpim UAV. Sniper vľavo, vidíš ho? Bacha, bacha, schovaj sa do budovy, do budovy! Tam je. Na žltej. Vieš streľať z okna? Au. Trocha som ho strelil. Dostal crack. Mám precís. Dobre, dostal iba crack. Kúpil som juvko. Poď za mnou, ideme hore na strechu. Aha. Aha, tu je maska. Cesta. Máš termity nejaké, lebo ja Čakaj. mám tak granaty. Kryj dvere, hej, ja pozerám zatiaľ do diaľky. Či ešte na super niekoho. Na superstore. Tam niekoho kúpili. Vidím nikoho. Dobre, pozeraj okolie, môžeš popozerať okolie. Vidím auto. Aha, Musel vystúpiť, niekto po ňom ešte strieľal iný, Aha. že? áno, áno, videl som mapu Mám na down. mape. Minus. Nespadni dole, hej. Aha, To bol asi on. A hen vzadu ešte behá. Dobre, dávaj pozor, ešte nesnajpi. kebyže to mám pustiť pred cestou. Nie, ja ti poviem, keby niekto dal. Hen tam vidím behať. Time's up. Odkiaľ? Tu, ako keby niekde pod nami v tom dome. A skočil! Skočil z okna tejto Znáš ho? budove. Nie, nemám. Hej, dobre, Na dobre. zelenej, ja som videl, jak z okna skočil. Bacha, si nakryje moc dlho na jednom mieste. Tu máš plat. Som ho videl prebehnúť. Možno pôjde na zipe. Ďalšieho som vypol. Som bounty na. Dobre, to nevadí. Kryj tú Budem zipku ležať. a okno, hej? Máš tam zipu a dvere. Musíš počúvať, jasné? No ticho. Let him touch you. Aha, len tam jeden kúpil a druhý prebiehal. Počujem niekoho? Niekoho som počul Ale kde? bežať. Bežať? Asi ide zo schodov. Už máš bližší tret. No. No. Poď na túto stranu, tu ku mne dozadu. Budeme si to kryť sem. Hej? Takto budeš, odtiaľ to vidíš tú zipu, vzadu. Aj dvere, hej? A ja budem tu.
Lebo ja som počul. Dobre, nerozprávaj. Friendly loadout drops on the way. Tam je Ivko. Idú po schodoch. Dobre, hente schody. Safe zone. Aha. Už je na našom poschodí. Má crack. In the area. Nice, dobre. Za nami prízemie. Ešte pôjde naše schody, tieto. Aha. Už si zase na miesto. Poď. Počujem. Vidím ho. Ide po schodoch. Ide veľmi pomaly. Dvaja idú. Chce na nich skočiť. Vykrekoval som ho. Kryj, ako si to kryl, hej? Ja som takto nad ním, oni vybehnú a ja na nich skočím, hodím stack. Počujem. Poď za mnou. Poď za mnou. Počkaj, budú otvárať dvere. Je tam! A ja som ho videl tiež cez okno tu. Dostal termit trocha. Nejdeme tam dole? Poď naspäť hore ku mne. Poď so mnou. Mina. Poď so mnou, hej. Skáč za mnou, skáč. Dobrý ti! Poď, Oni po skoč mne do dole. palia. Hej. Ja ho mám down. Preciz. Nemusíš, ja poďom. Si pri mne, hej? Kade behaš? Platy si zober, hej? Dobre. Niekto skočil. Poď späť donútra. A počúvaj, hej? Vidím ho. Potrebujem si náboje dobiť. Dobi si. V budove sú. Nevystrkuj sa. Poď tu, lebo príde niekto ďalší. Poď na poschodie. Idem. Čakaj, že nám pôjdu. Ja som hej tam prebehol jeden. Nechoď von. Dvaja prebehli. Je to tu celkom drsné, ono... Niekto skočil. Nemám ammo. Niekto nám tu beží vonku. Podnú. Do čoho nemáš? Mám stack, že nemám termit. Jaj. Oproti beha. Nevystrkuj sa von. Poď za mnou. Pôjdeme do policajnej. Tam si náboje stakneme. Vezmeme bounty. Bounty je asi ten typek ináč. Poď. Ideme. Som je zatiaľ to prešiel, to je tu dosť tak drsné. Bounty niekto zabil. Complete. All targets eliminated. Hej, nevystrkuj sa moc do okien, hej? Takže vždycky takto z diaľky sa pozeraj. Už sa vieš skryť.
Tam niekto precis dal na strechu. Dobre, poď, musíme ísť do zóny. Relocating Poď. safe zone. Idem. Pár stov. Sme si mohli Ne, selfka kúpiť. poď, kúpime. Neviem kde. Môžeme pomaličky čeknúť ten shop, ale musíme ísť tak naokolo. UAV is online. Enemy UAV možno vedia o nás. Enemy deployed an advanced UAV. Drž sa pri mne, hej? Niekto tu je. Auto tu ide ku nám, dávaj pozor. Som počul aj typka. Ešte nezrazí. Kúp si selfko a utekaj preč, hej? Kde? Aha. Pustím Juvko. Dobre, nikoho tu nevidím. Ideme preč. Môžem aj ghosta, lebo ja som niekoho počul. Moc sa ženieš dopredu. Pre jednoho máme tam na žltej, vyzerá, že je sám. Poďme po ňom. Treba nájsť ľahka, nech nás nevidí. Scratch that. Auto? Auto si nevšimaj. Čakaj na mňa. A bol na poschodí. Tu je. Počujem ho. Hore, na poschodí. Na poschodí. Strieľaj, dvaja! Utekaj! Jo, Ja jak som tam chcel čakali. utie... On skočil dole za mnou. Deployment. Ale jak tam mohli byť dvaja? Ty práve, že tam bol jeden. Jeden musí mať ghosta. Failure means elimination. Poviem ti, odkiaľ Aj. ti ide. Dobre ti, takú peknú hru sme mali, sama už 7 kg. Stoj na mieste. Stoj na už sa hýbe! Dobre, som ho počul potom, vieš? Čakaj, viem, že na hentom shope tam prišlo to auto. Tam boli nejaké veci popadané. LOL. Som ako high-killovka, hej? Čo? Že veľa kilov som akože dal. 8 kg. Verím si. Veď som skôr začal strieľať, jak ma mohol zabiť. On mal... Ticho, On mal... nehráš ticho. Žiadna zbraň. Your squad mate failed their mission. They're headed back to base. Žiadne zbraň, nič. Debilno moc toho neporiešim. To je si... Gas is moving in. New safe zone located. Jeden išiel tu po okraji. Ristok. Migrate to restock. Dobre, vyzerá to OK.
Kúpim ťa. Ešte treba... Aha, ešte 4 Tichučko. 000 na lob. Niekoho som tam objavil. Padak niekto dal. Dobre, díky. No, aha, Ticho. vlastne veci tam. Sú tam veci? Nie, nič tam nie. Mama ide ku babke Lojske. Už je babka doma? Asi? To fakt tam nič není? Kde sme to Nie. pomerili? Tam sme umreli, vidím ich na streche. Potrebujem nejakú snipu. UAV overhead. Kde zmizli? Alex, to je iná budova. Potrebujem snipu a môžem ho odpraviť. Mám snipu. My mark. Scratch that. Dobre. To sú tí, čo nás zabili? Nie, to bude niekto iný. A bude Aha, sám. Poď, pravda. poď strieľa sa s nimi. Pravda, hento sme pomerili. Že? Dávaj pozor, dávaj pozor. Čakaj, behať. Beha, poď, je krek. Veď má jedno. Squad is barely up. Get this done on your own. Ticho. Zdvíhajú Ticho. sa tam. Marking new safe. Pozor. Gulag locked down. Area's clear. Sú zakempení vnútri, jak toto. Nie, dvaja boli vonku. That drop heading your way. Teraz za teba. Videl som ho. Teraz by si mohol Ticho. ísť na loadout. Next mag. Loadout je smrť. Musím týchto zabiť do chrbta a zobrať im zbráne. Gas moving. To sú Kde bol ten tí istí typek? dvaja určite celý čas kempia. Určite tí istí. Oni tam celý čas boli na tom istom mieste. Hej, oni sa nepohli. Ešte zavre dvere a oni nepôjdu nikam. Koľko majú kilov, sa chcem aspoň pozrieť. Jeden má 5 a jeden má 4. Ten má tu tvoju snajperku, to HDR-ko. Ktorý? No, ten jeden. Jensman? Ten Yes Man. No. Ten má HDR-ko. Podaj bych to poťahol preč. Tak. Chcem vidieť, ako prehrajú. Relocated. Umru. Oni mali heartbeat a preto videli, kde som. Jailbreak! Ktorý ti? Dobre, že sme to nelíbli. Lol. OK. Ja som aj zabudol, že je Lenže ten jailbreak. jailbreak sa pustí až keď bude po onom asi. No tak hej, pekne, dali žltého skoro je Hej. dali. A hen Hej. on ho nevie dvíhať. Oni prehrajú. Hej, ale vrátiať sa bude jailbreak. Ale je jailbreak. No, hej. Ideme na loady? Áno, rýchlo, musíme tam byť prví.
Dobre, Dobre, idem. rýchlo. Máme confusion, máš smoke? Ja nemám. Ja neviem. Asi nie. To Ricky. Skáč, Hello. behaj. Je to tu drsné, snajpery na každej strane. Idem dnu, do auta. No, Ja sa tam neviem dostať. no, dozadu. Dobre. On príde, bude strieľať. Plot. Dobre, ty máš statik na blízko, hej? Tak priprav sa. Ja skúsim niekoho odsnajpiť z ďalky ešte. Hen tam vzadu, vidím. Dobre, vidím. Za nami by sme mohli... Počkaj, nie. Ty dávaj pozor na to. Hen tam. Pozor. Trocha... Crack? Dostal crack. Gas is inbound. Nemám náboj. Na blízko, pozor. Zľava. Ľahnem si. Už nestrieľame, hej? Kľudne si ľahni, na teba neuvidí ten sniper. To je jeden. Vonku za nami, nikto? Nie, chod donútra. Vonku, pozor. Pri tom vlaku vpravo. Nič nevidím. Prehrali sme. Prečo? Vyhrali sme. Vyhra? Čo? No jasné. Nás zachránil jailbreak. No jasné. No, nás ten jailbreak zachránil. Kámoško, mám iné šťastie. Rozumieš Nás ten tomu? jailbreak. Ja nerozumiem. My kebyže to livneme, chápeš ten jailbreak. No, Ty kokšo. bolo nám dopriate. To jak sme mohli vyhrať. Ja to nechápem. Ale tak začiatok sme mali dobrý. Potom sa to trošku... Tí kemperi nás dostali a už odtiaľ sa nám zle dostávalo späť do hry, no. Ty kokšo. Prvá hra, prvý win, ja nechápem. To je trocha divné. A darilo sa nám, no šťastie, ty si mal 10 kg, ja 3, 4 asisty si mal. Tu sme mali extrémne šťastie. My sme nemali žiadne No. platy, nič, nikto nás nevybehol do toho auta, vieš? No a ja Sniper z diaľky nás nezabil, nič. A ja, že prehrali sme. Lebo ja som myslel, že ma vystrieľa, ja som prebiehal po úplne otvorenom mieste. Oni tam pri vlaku medzi sebou bojovali, no. No, dobre, pekný No. win. Good job. Ja som nečakal. Ale aj tak by sme asi vyhrali.